vítajte pri mimoriadnych správach. Skupinka ekoaktivistov sa dnes znova shromaždila pred hlavnou budovou Ministerstva životného prostredia. O čo im ide? Porazia korporáciu obchodujúcu s palmovým olejom? Bude ich iniciatíva zbytočná? Viac nám povie Olga Pušná, s ktorou sa práve spájame. Olga? Ďakujem, Matilda, za slovo. Momentálne sa nachádzam pred budovou Ministerstva životného prostredia, kde sú miestni aktivisti a snažia sa poraziť kauzu palmový olej. Poďme sa spýtať na ich vyjadrenia. Prosím vás, čo si myslíte o tejto kauze? Myslím si, že tento problém by nemal byť ľahostajný pre nikoho na tejto zemi. Aké to má následky na našu zem? Pôjde. Skúste sa vyjadriť aj vy. Oni ju vykoristujú. Ničia biotopy, životné prostredie. Len kvôli zisku, kvôli ničomu viacej. Nejde o ľudí, ide len o peniaze, o pominuteľné statky. O tom to nie je náš život. Ďakujeme. Myslíte si, že máte šancu poraziť korporáciu? Myslím si, že šanca tam stále je. Ale musíme byť vytrvalí. Ale nechceme bojovať násilím. A ďakujeme za vyjadrenia. Ešte sa vám prihlásime z korporácie Palmový olej. Pred budovou Ministerstva životného prostredia je napätá situácia. Práve sa blížia majiteľi korporácie, ktorí vlastnia s palmovým olejom. Skúsime, či od nej zistíme. Snažíme sa urásť tejto krajiny, dáme prácu ľuďom. My nemôžeme za to, že pár vlastnosť sa postaviť, ale my s tým nemáme nič spoločné. Naša strana máme to spoločné. A čo si myslíte o dopade na životné prostredie? Prosím vás, nechajte ma. Ďakujem všetkým. Podarilo sa nám len toľko to. Uvidíme, či získame aj nové zábery. Pre televíziu RF Olga Pušná. Olga, ďakujem za správy. To by bolo na dnes všetko. Prosím, nezabudnite nás pozerať aj večer na večerných správach a dozviete sa viac. Zatiaľ dovidenia.